V dnešnom videu vám predstavím krémový make-up s pudrovým efektom Power Stay. Súčasťou balenia je praktická húbka, ktorou make-up jednoducho aplikujeme. Make-up má ľahké krémové zloženie, kryje nedokonalosti, zabraňuje nežiaducemu lesku, pôsobí na pleti prirodzene a vďaka komplexu Fresh Air vám vydrží až 18 hodín. Make-up odporúčam nanášať húbkou, jemným vtláčaním do pleti, vtedy má vyššie krytie, no napriek tomu pôsobí veľmi prirodzene. Ak chcete svoj vzhľad ešte viac zdokonaliť, vyskúšajte môj tip, a to kontúrovanie. Je to jednoduché. Vyberte si dva odtiene, svetlý a tmavý. Make-up aplikujte prstom, jednoducho si tak naznačíte kontúry. Tmavší odtieň nanášajte na lícne kosti, začíname od vrchnej časti ucha približne do polovice lícnej kosti. Ďalej na čelo, čo najbližšie k línii vlasov a nezabúdame na krk. Make-up tak nebude pôsobiť ako maska a navyše si optický krk predĺžime a zoštíhlime. Svetlý odtieň nanášame pod očný oblúk smerom k nosu, do stredu čela, trošku nad hornú peru, do stredu brady. Takto dosiahneme krásne rozjasnenie pleti. Make-up opäť vtláčaním jemne zapracujeme do pleti. Húbku z tmavého odtieňa make-upu používame na zapracovanie tmavších kontúr a húbku zo svetlého make-upu na zosvetlené časti. Snažte sa make-up zapracovať tak, aby pôsobil jednotne a nebolo vidieť tvrdé prechody. Chce to prax, ale ak sa to naučíte, garantujem vám, že už nikdy inak make-up nepoužijete. Tvár sa opticky vyformuje, pleť rozjasní a bude pôsobiť sviežo a mladistvo. Dokončíme si líčenie a voilà, naša krajšia verzia je na svete. Tento make-up Power Stay s púdrovým efektom nájdete na stranách 16 a 17 v katalógu číslo